Jo, čaute ľudia, Altkne, ja vás vítam u nového videa. A nie, toto video nie je z nejakého zmutovaného Robloxu, toto video je z hry Blockman Go, v ktorej som našiel toto Bed Wars a hraje ho pomerne dosť hráčov, takže si ho dneska zahrajeme. My sme každopádne v zelenom týme. Samozrejme, ľudia, nehnevajte sa, ale dám tu len jednu hru, lebo tieto hry bývajú veľmi dlhé a na toľko ja proste nemám čas a ani sa mi nechce, ale proste dáme len jednu, lebo hra má približne 10 minút. Čo si ale tady môžeme kúpiť, tady sú strašne rôzne veci, lebo tady toto je inakšie ako normálne Bed Wars. A je to veľmi aj... mne sa strašne laguje hra, ja neviem prečo, ale táto hra sa stále laguje, takže to sa nie je ničomu diviť. Počkaj, my sme zelení, dobre, ja som sa lakol, že mi ide zničiť posteľ. Už som ho chcel hitovať a ešte by som si minul zbytočne. Tak, tady a tady. Máme normálne chránenú posteľ, jak... neviem ani vlastne, lebo prečo máme chránenú posteľ, dobre. Jaj! Jeden. Však počkaj, jak sa spavnem. A dostaneš. Poď sem, poď sem. Pomoc. My máme zničenú posteľ, to je v prčiciach. Nie, nech ma kamo, nech ma. Né, on ma zabil. Tak dáme ešte jednu hru. To bolo rýchle, to dáme. Rýchlo. Zase sa mi lagla hra, kámo, ja neviem. Wi-Fi mám dobrú, neviem. Fúha, rýchlo, nemám čas. Ej, to je strašné. Prosím, načítaj sa. OK, ľudia, ja som vám za chvíľku ozvem, keď sa to načíta. OK, ľudia, už to konečne mám. Dáme ďalšie kolo. Hľadá sa ju. OK, ideme na to. Toto bolo veľmi rýchle, samozrejme. Tam typci, oni si proste nakúpia miliardu vecí a potom ma zabijú úplne v pohode. A to zničia nám posteľ. To je proste pre nich už potom maličkosť, keď nemajú také dobré veci. Tentokrát máme ale ja veci. Dobre. A toto je taká dobrá mapa, ale jaká cool, že? Vypadá dobre, podľa mňa ľudia, nie? Celkom. Hej, podľa mňa celkom v pohode. A dobre, máme tady, ináč ja som vám chcem povedať, že tady majú bloky špeciálnu schopnosť, že tady mi to ukazuje tlačítko, že pridať blok. No, ukážem vám to počas hry. Každopádne, to je teraz nepodstatné, musíme toto kolo už vyhrať. Toto máme čo? Bridge egg. Čo to robí? Ty dostaneš do hlavy, ale my sme jaký? Ja som blue, takže... Moji teammatei, OK, sú tady vedľa mňa. Toto nemám rád, lebo oni sa tam zatiaľ nahrnú. Mám to, super. OK, ja môžem takto vidieť spoza stenu. To je celkom cool. Máme takže veľa už dosť. A teraz si kúpim tento blok rýchlo. Ponáhľam, ďakujem. Dovidenia a... Bam. To je základná obrana postiele, však to poznáte už. Tí Minecraftiaci, čo už ma pozerajú. OK. Ľudia. Neviem, či som to už vravel, ale mám pripravený vianočný špeciál. Pokiaľ dáme tie odbery, tak mám ten špeciál. Čo tu je? OK, čo tu je? No ja neviem vážne. Toto som ešte nevidel v tejto hre. A to už ju hrajem dosť dlho. Zase sa mi to seká. Strašne sa mi to seká táto hra. Jen tam má typek má Roblox skin na profilovke. Skoro som spadol. Málo ma to dostalo. My sme modrí, že? Poď sem, áno, výborne. Si ťa podám na večeru. Poď sem, chlapček.
Ideme zničiť červený, už majú zničenú posteľ, že? Kamo, typek je dobrý. Má jaké, vidíte tých panačikov? Nie som spadol. Teraz sa mi lagla hra. Ale... hra, načítaj sa. Sezam, otvor sa. Spadol som. Nie, nejaký typek zabil, ne, choď preč. Rýchlo tento meč. Ne, jak to? Hej, ne. Ja zdrhám. Zdrhám. Tam typek je za mnou, typek je za mnou. Nie, nechaj ma, ne. Dobre. Nechajte ma, všetci ma chcú zabiť. Dobre, ideme na zelených. Alebo aj nie, ne, ja som sa zastavil. Poslednou hry ideme ešte. Zas to nepôjde. Sekundu, ľudia. OK, už to znova mám. A ideme rematch. Let's do this. Ideme na to. Ľudia... Vôbec sa mi nedarí, budem úprimný. Hej, strašne mi to seká, Wi-Fi nie je až tak zlá, zase nie. No však podľa mňa v pohode. OK. Akože samozrejme typci, čo to hrajú na počítačoch, tam mu dávajú kombíčka normálne toto. A ja tady úplný nubák. No tak ale čo už. Ľudia, priznám sa, ja už som točil 3 videá. A ani jedno z nich nevyšlo, tak a toto pravdepodobne vyjde, takže dúfam, že hej. Samozrejme dúfam, že akože toto vyjde, ale ono nemám zničili posteľ a ide po mne. Ne. Dobre, ľudia, keď už tady takto lietam, tak ja vám ďakujem, že ste sa pozerali. Určite mi sledujte aj naďalej. Pokiaľ ešte nemáte, tak dajte like a odber. A čus!